OK, zdraví vás váš obľúbený youtuber Outdoor Hlobo. V dnešnom videu si ukážeme moju výbavu na hory, proste oblečenie a celú výbavu, čo proste mám na hory. Takže začneme bundami. Takže mám tu túto The North Face bundu, takúto hnedú s kapucňou paperovú 550, model 550. Takže je to veľmi dobrá bunda na zahriatie, keď proste už vylezem, keď samitnem proste ten kopec a čakám, tak si oblečem proste túto bundu. Alebo keď mi je zima, tak si proste oblečem do nej. Ďalej tu máme moju najobľúbenejšiu bundu značky Asterix a Obelix. Proste je top bunda, nepremokavá, na turistiku ideálna, na ski Alpy a na takéto veci. Proste v nej vám není zima, ale není vám v nej ani teplo. Proste nespotíte sa, je to top bunda, nepremokavá, nepremočí nikdy v živote. A má tu takéto vetrania, je to Arc'teryx Beta Superlight. To znamená, že proste je strašne ľahká, váži okolo 300 gramov. Viete ju zložiť proste do takejto kocočky, je to super bunda. Potom tu mám bundy, alebo teda oblečenie, ktoré nepoužívam. Predávam to na Vinted, takže kto by chcel, môžete kúpiť takúto North Face-ku tiež 550. Predávam na Vinted, alebo túto Terex vestičku oranžovú, fajn vecička. Takže kto chcete, kúpte. Odkaz na môj Vinted je v popise tohto videa. Takže to sú tieto bundy. Ďalej tričko, mám toto. Mikiny moc nenosím, to mám 4F, tu mám v izbe, to netreba ani ukazovať. Mikiny mám proste slabé, ale to nejak netreba, by som povedal. A potom topánky. Takže tieto topánky Lova. Najpohodlnejšie asi topánky, aké existujú, sú to Klondex Pro GTX, sa mi zdá. Klondex Pro GTX Mid, proste top topánky Gore-Tex, nepremokavé. Šnúrky som musel meniť, ale fajn obuv, strašne pohodlné. Ďalej tu mám tieto mamuty. Tu sú mamuty GTX Tour High, myslím. A Kento Tour High GTX. Kento Tour High GTX. A to sú také tvrdšie topánky, dobré už na také lezenie v zime. Sú dosť tvrdé, sú aj tak sahnuté do špica. Ale sú akože tvrdé, ale často v nich keď idem, tak už mám proste otlaky, lebo je to tvrdá topánka, taká technická by som povedal. Ups, technický problém. Dobre, pokračujeme. Ďalej, mám tu tieto Salomony, to je obuv, ktorú som si kupoval na cestu SMP, je to trailová obuv. Názov ma teraz nenapadne, je to tu nie napísané, proste S-Lab Salomon Glide, alebo jak to je, ja neviem. Proste sú to fajn topánky, super ľahké, pohodlné na trailový beh. Takže toto sú všetky také topánky, čo mám na takéto vecičky. Ďalej tu mám 70 litrový Husky batoh, ktorý som si tiež kupoval na cestu SMP, ale chodím s ním aj na túry, aby som si vlastne zvykol na záťaž. Je to fajn batoh. Jediné, čo tu chýba, je priestor na hydrovák, ale tak sem hore si dáte hydrovák, nezapnete to a vlastne normálne to funguje, takže tu nie je až taký problém. Potom tu mám batoh Salomon 10 litrový Trailblazer, proste fajn batoh tiež, ideálne aj na lyžovanie alebo na taký trailový výbeh, aj keď nie je to vestička, ale je to v pohode. Ďalej tu mám Cepín, proste klasická vec, keď idete v zime na hory, treba to, je to potrebné, môže vám to zachrániť život. Potom tu mám paličky, Black Diamond paličky,
čo by som povedal, fajn palice. Nie sú karbonové, čiže neohnú sa len tak ľahko, ale super palice. Jediné, čo by som vyčítal je, že tieto spodky sú oceľové, takže a nebola k nimi pribalená ochrana, takže to si treba dokúpiť. Dobre, potom, čo tu mám? Rukavice 4F za 15 €, proste len nech nie je zima na prsty. Potom tu mám okuliare, proste tiež výborná vec. Na hory, keď idete, okuliare, veľmi dôležité. Keď si poviete, že to je nepotrebné kraviny, ale fakt, okuliare sú veľmi dôležité do hôr, lebo to slnko, to je extrémne. Ďalej, do zimnej výbavy tu mám aj snežnice. Značky Bark z Camping obchodu. Proste takéto snežnice dve, nazviete si to na nohy, neprepadávate sa do snehu. Výhodou týchto snežnic je, že sú tu takéto hroty, takže proste nezošuchne vás to dole. Je to tiež super vec, keď idete do Prašanu, tak určite to využijete. Raz sme išli na stoch a kvôli tomu, že sme nemali snežnice, sme sa museli otočiť, lebo sneh nám bol potade, to proste z toho sa šlapať nedá. Takže toto. A potom tu mám už iba také vecičky, že spacák, čo som si teraz kúpil na cestu SMP. Zulu Outdoor spacák, proste nie je drahý spacák, normálny spacák, čo na leto úplne stačí. Myslím, že komfortne by to malo byť do nejakých 5 stupňov a v lete to úplne vystačí na cestu SMP. Zbytočne kúpovať teplý batoh, keď idete, spacák, keď idete v lete na turistiku za najväčšiu magistrálu Slovenska. Potom tu mám také vecičky, jak je, že hydrovák, tiež Zulu Outdoor 3-litrový hydrovák. Proste keď je to dobrá vec, v batohu vám to strašne veľa miesta ušetrí, ako keby máte 3 litre fľašiek brať, vody vo fľaškách brať. Proste je užitočná vec, nemusíte vyberať vodu z batohu, iba sa napijete a šlapete. Potom mám tento Arc'teryx klobučík, tiež má tam nejaký vodný stĺpec, nepremočí sa. Je to fajn vec. Leje, dáte si klobúk, keď je slnko, dáte si klobúk. Potom tu mám helmu, proste keď už idete do tých skalnatejších kopcov, sem tam mimo trasy, tak zíde sa vám to, nikdy neviete, čo spadne z hora. Je to dobrá vec. Potom mám tu ešte okuliare, to sú vlastne lyžiarske okuliare, ale na zimu, keď je vichrica a padá sneh, využijete ich, je to super vec. Proste nesneží vám do očí, využijete to. Potom mám kuklu, to neviem, čo ja chcem ukazovať, proste normálna kukla. A táto powerbanka 20 000, tu mám tiež na cestu SMP, len ešte budem musieť dokúpiť nejakú, plus budem musieť dokúpiť aj karimatku a ešte nejaké vecičky mi tam chýbajú. Gate, to nosím tieto Nordblanky, tričko tiež Nordblanky a proste to je asi všetko. Dajte mi odber na môj YouTube kanál, budem tu dokumentovať celú cestu SMP, každý deň večer vydám proste videjko. Nebudú tu edity ani také vecičky, ale to nevadí. Tento piatok, to je zajtra, ak to vydám dnes, sa chystám na rysy v noci, takže možno bude tiež nejaký vlog. Budem to dokumentovať. A to je asi všetko z tohto videa. Takže dajte mi odber, zdieľajte môj YouTube kanál Outdoor Hlobo. Je to prvé video, neviem ešte vyprávať moc na kameru. Vzadu papagaj vypráva. To nejde ani priblížiť, takže nič. Proste dajte mi odber a podporu. Písmier, láska, turistika, hory a všetky tieto srandy. Čaute.